Ok, čaute, to je MC Ghost Live TV a ja vás vítam u ďalšom páte na Minecraft Single Player. Prepáčte, že nemám skin, ale nejak mi proste zmizol. Mal som vytvorený skin, raz som ho mal a potom keď mi spadol Minecraft, som natáčal, ale mi spadol Minecraft a som sa rozhodol, že to dám preč. A mi sa zapol Minecraft a proste už som ten skin nemal. A už som sa jak snažil, tak som sa snažil a vrátiť ten skin späť, ale nešlo to. Tak mi to kúsok laguje, alebo dávam jumpy. A je kužátko. Dúfam, že vám nebude vadí, že nemám skin, ale skrátka viete, čo urobíme dneska? Dneska by sme si urobili brnenie, to hlavné. Tak, toto. Tak a toto potrebujeme ešte 2. No, dobre. Toto si nasadíme. Teraz sme správni frajeri. Dobre. No, crafting. To je paráda, ešte nám to sakne s tým mečom. Ale zaskyneme mne. No ok, musíme preplávať. Ja tu preplávem. V dnešnom videu pôjdeme kopať drevo. Tam. No, tu môžeme kľudne. Robíme si tu taký domček. A uvidíme, jak to dopadne. Takže začneme tu stavať i hneď. Dobre, máme drevo. Prečo som dával? Vlastne máme drevo. Prečo som ho kopal? Kde sa postavíme? Tuto. Tak. Zatiaľ si dáme a urobíme si lopatu. Možno už viete, čo chcem urobiť. Zase vykopať. A urobíme si ten základ. Takže toto si musíme dať preč. Tak. A tu urobíme ten základ. Nebude to mega domček, to iba taká pre zabydlenie, taký menší. Nepotrebujeme taký veľký, to až potom. Sme si zabydleli, sme prežili noc. Akú mám na zase noc? Mieromilovná. Vždycky, keď zapnem Minecraft, tak mám mieromilovnú. To je proste nenormálne. Ešte tak a tak. Čo? Prečo? Mizni. No, dobre. Toto tam robí problém. Tak. A to už iba... O, prčic. Ale nemusíme dať strechu, lebo bez strechy ne ono. Bup. A toto tak spojíme? Nie. Toto ešte vykopeme. Tak. Toto musíme vykopať. Tak. Dobre, toto nemáme. Si zoberieme. A toto tak spojíme. Bum. Ešte tuto. Tak, dobré. Tu robíme
Tak. OK. Tak. A teraz už iba strechu nám treba urobiť. Neviem, či na to budeme mať dosť dreva, tak naťažíme. V ďalšom parte, v ďalšej epizóde pôjdeme, čo sme tak mohli robiť? Pôjdeme do jaskyne si niečo naťažiť. Nejaké normálne brnenie. Tak, dvere sú potrebné. A potrebujeme ešte kameň. Aj piesok potrebujeme. Na okná, aby sme urobili. Tu máme veľa piesku, tu si ideme. Aspoň sme si postavili pri vode domček. Dve zvuky. Dobre. To zatiaľ stačí 15. Zatiaľ. Musíme si urobiť truhlicu, takže ideme si naťažiť drevo. A urobíme aj neviem koľko poschodový, takže ťažíme. Dobre, naťažil som tak a 8 dreva. To by mohlo stačiť. Tak. Ešte truhlice. Tak. Ježiš, čo robím ešte tu. Tak. Tu dáme pec. A ešte podlahu potom urobíme. A dosť kameňa. Alebo dosky z dobrého dreva a ešte kameň. To spojíme. Ešte som čo... Aha, dvere som chcel dať. Tak. Bude aj multiplayer, nebojte sa. Uložíme veci. A musíme sa aj najesť. Sa tu nažerem surového mesa. Zvuky teraz nejde, jak žerem. Neviem prečo. Surového mesa sa asi nenajem poriadne. A máme dosť, takže prežijeme. Dobre, takže ak sa vám páčilo, zanechajte like, keď nie dislike. Po prípade dajte odber, ja sa s vami lúčim a čau!